Wy mnie nie zabijecie. Pekný výlom. LG. LG.
pekné. Áno. Snenie tam nič nepodá. Jej! Aké krásne je táto platňa. Krása. Môžem niekde prejsť. Toto je najvyšší bod. Takže vítaj na štande, Laci. Bolo to pekné a miestami... Tupero. Miestami a obum. Miestami na začiatku. Joj, ale je tu pekne. Cipana.